Stella, sme najlepšie kamarátky? Sme veľké kamarátky, ale moja najlepšia kamarátka je mama. Dobre, ale po mame som ja? Áno. Potrebujem od teba, aby si klamala. Ja neviem klamať. Musíš sa premôcť, kamarátky jedna za druhú aj klamu. Ja by som za teba klamala, aj Borisom. Klamala o čom? O Cyprianovi, že ma kopol. A kopol ťa? Nie, len ti ma na nete nepridal za kamošku. Aj som mu šťuchla a on nič. A nebude mať z toho problém? Len malý. Idem to povedať, Ele. Teraz si ma pridal? Ty blbec!